Zdravím všetkých. Skôr ako odpoviem, skúsme odpovedať sami sebe na otázku, dokedy si chceme klamať. Ak chceme byť k sebe úprimní, musíme si čestne priznať, že sa na nás rúti katastrofa, ktorá bude mať nedozerné následky. Katastrofa, ktorú nespôsobil trh. Trh nezlyhal. Katastrofu spôsobili politici. Tí zlyhali. Vyhlásením nezmyselných sankcií sa na nás rúti katastrofa, ktorú spôsobil neuvážený umelý zásah do živého organizmu zvaného ekonomika. Tento umelý zásah, ktorý vyvolal nedostatok na strane ponuky, kde najsilnejší v panike vytlačili cenu energií do astronomických výšin, nehľadiac na tých najslabších. Problém, ako ho vidím ja, mi pripadá, ako keď človeku amputujete nohu. A budete mu tvrdiť, že mu dáte plne funkčnú, kompletnú protézu a ešte ho budete presviečať, veď tá protéza bude lepšej kvality ako tvoja živá a funkčná noha. No a nakoniec zisťujeme, že tí, ktorí nám nohu odrezali, nám namiesto funkčnej protézy dali drevenú barlu. A ešte sa budú tváriť, ako dobre to vyriešili. Veď čo? Teraz už potrebuješ len jednu topánku. Nie. To, čo sa na nás valí, nie je prírodná katastrofa, kde nie je iná cesta. Tu nejde o výbuch sopky či pád meteoritu. Zopakujem, tu pochybili politici. A tieto chyby vieme a môžeme napraviť. Lenže to môžeme urobiť iba spoločne. Nie ja. Nie ty, ale my. Všetci spolu. Tí, ktorí tvoríme Slovensko. My ľudia na slovenskej zemi musíme byť jednotní a mať Slovensko na prvom mieste. Preto prosím každého, komu nie je naša zem ľahostajná, kto má Slovensko na prvom mieste, príďte prosím na protest 28. októbra do Košíc, aby sme sa stretli, videli sa a hlavne vedeli o sebe. A zjednotení myšlienkou Slovensko na prvom mieste sme sa mohli pohnúť ďalej tak, že nerozšliapeme tých najslabších. Majte sa pekne a verím, že sa v Košiciach 28. októbra stretneme.